Božena Nemcová: Ako šlo vajce na vandrovku? Čítaj, Vaneli: Za starých čias sa stalo, že šlo vajce na vandrovku. Ako tak ide na tú vandrovku, stretne ho vôl. Kdeže ty ideš? Pýta sa ho. Ja idem na vandrovku, odpovie vajce. A ja idem, budeme dvaja. rečie je vôl a šli ďalej stretli koňa. Kdeže idete? Ideme na vandrovku. A ja idem. Budeme traja. Šli ďalej a stretli mačku. Aj tá šla s nimi. Bolo ich štvoro. Zase šli ďalej a stretla ich kačka. Aj tá šla s nimi a bolo ich petoro. Šli ďalej a stretli moriaka. Kdeže toľký idete? Ideme na vandrovku. A ja idem s vami. Bude nás viac. A bolo ich šestoro. Šli ďalej, stretli raka. Aj ten šiel s nimi. A tak ich bolo sedmoro. Šli, šli, až prišli do jedného lesa a tam nebolo ani vtáčka, ani žiadného zvieratka, všade všetko pusté. Vandrovníci boli hladní, nebolo čoho do úst vložiť a noca blížila. I vraví vajce mačke. Ty máš dobré oči, iď hore na drevo a pozri, či da kde neuvidíš svetlo. Mačka sa hneď vydriapala na strom a keď bola hore, videla v diálke chyšku a v nej svetielko. Chytro zliezla dolu a hovorí to ostatným. No už je dobre, tam pôjdeme. A čo by tam aj čerti boli, musia nám dať jesť. Rieklo vajce a šli. Keď kuchyške došli, vraví vajce koňovi, aby zabúchal na dvere. Kôň zabúchal a von vyšla stará baba. Čo tu chcete? Čo tu hľadáte? Chytro preč. Keď moji chlapci domov prídu, všetkých vás pobijú spustila baba na nich. Ej, pobijú, nepobijú, len sa ty o nás netráp, ale daj nám jesť, povedalo vajce. Eh, nech vás parom poberie, ja pre takých pocesných nič nemám, odpovedala baba. Tu sa vajce veľmi rozhnevalo a kázalo volovi, aby vzal babu na rohy a odniesol ju do lesa. Aj sa to vo chvíli stalo. Vôľ odniesol babu do lesa, hodil ju do jamy a pribehol naspäť. Tu ako dochyže vošli, počuli, že ide človek. Všetci sa ľakli, len vajcenie. Hneď rozkázalo, aby sa kôň za dvere postavil, vôľ do prostred izby, mačka, aby vliezla na ohnisko, moriak na policu, kačica pod lavicu, rak musel vliezť do krhly s vodou, a keď už bol každý na mieste, zhasilo vajce svetlo a zahrabalo sa do pahreby. Obyvatelia tej chyšky boli zbojníci. Dvaja prišli domov, traja zostali na zboji. Zadivili sa, že v chyži nesvieti a že im baba nejde otvoriť. Čo, azda zaspala? hovorí jeden. No, veď ju zobudím, riekol druhý a vošiel do dverí ale tu kôň zadkom vyhodil, až zbojník odletel. Kýto čert! Zvolá zbojník a skočí do izby. A tu ho vôľ začne rohami klať a keď skočí k ohnisku, aby si oheň rozžiaril, mačka ho začne škriabať a ako siaha do popola, vajce sa rozpukne a strekne mu do očí. Skočí ku krhle, aby si oči vymil, tu mu rak chytí prst do štipca. Ej, s to bohou vám dohrdla, vedie to nie s dobrým, zvolal zbojník a hľadal dvere. Ale vôľ ho ešte rohami dobíjal a moriak volal, udri, udri, a kačička, tak, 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 tak. Horko ťažko sa zbojník von dostal a tu vypráva kamarátom, čo sa mu v chyži stalo. Za dvermi stojí mlátec so štyrmi cepami. Na prostriedku izby stojí jeden so železnými vidlami. Na ohnisku je drapač, v pahrebe jeden strieľa a vo vode jeden striha. Na polici volá udri, udri a pod lavicou tak, tak, tak. I ľakli sa zbojníci, utiekli do lesa a do chyšky sa viac nevrátili. Žilo tam teda vajce s kamarátmi v pokoji, kým nepojedli, čo tam našli. Potom sa asi vrátili domov.